Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Čierny diamant. Vyhýbaj sa smrtiacim horským nebezpečenstvám, číhajúcich na teba pri zbere diamantov. Ciele, pozbieraj diamanty. Použi funkciu Je cesta voľná, aby si zistil, či je voľná cesta medzi dvoma pozíciami. Choď ku diamantov, iba ak je cesta bez prekážok. Inak sa vráť späť do centra. V cykle Valtrue si nájdeme najskôr všetky predmety a potom z tých predmetov si nájdeme najbližší a tak sa dostaneme ku diamantu. Ak ten diamant existuje a ak je cesta voľná, táto metóda Je cesta voľná má dva argumenty. Pozícia, kde začíname a pozícia, kde sa chceme dostať. Chceme sa dostať od rodinu k najbližšiemu diamantu. Táto metóda vracia buď pravdu, true, alebo nepravdu, false. A keď cesta voľná, tak vracia pravdu. Takže, ak tá cesta bola voľná, tak rodina sa vydá na cestu. Na pozíciu diamantu. Inak sa hrdina vracia späť do centra. A tu použijeme ten literál objektu x bude 40 a y bude 35. Odoslať. Si inteligentnejší ako priemerný medveď. Давненько не брала я в руки шашек. Thank you.